ja som Lexa a aj dnes vás vítam v mojej kuchyni, kde sa vždy varia super ľahké, rýchle, ale hlavne fit recepty. Aj dnes si samozrejme pripravíme jeden z nich. Dnes budeme piecť koláč. Je to jeden z mojich najobľúbenejších koláčov, tvarohový s pohankovou múkou a ovocím. Ovocie si tam samozrejme môžeš pridať podľa svojich preferencií, ale určite odporúčam, aby to bol nejaký šťavnatý druh ovocia. Ja som si na dnes pripravila slivky, ale poďme si povedať, čo všetko budeme potrebovať. Takže v prvom rade na tvarohový koláč budeme potrebovať hrudkový tvaroh. Ja tu už mám nachystaných 250 gramov. Ďalej 150 gramov pohánkovej múky. Pohánková múka tomu dá takú špecifickú chuť. Skúšala som už tento recept takisto so špaldovou aj s ovsenou múkou, ale s touto pohánkovou sa mi to zdalo tak najviac chuťovo vyladené. No a ďalej samozrejme to ovocie. Ja mám pripravených 150 gramov sliviek. Mám radšej v koláči také veľké kúsky, ale to samozrejme tiež nechám na teba. Môžeš si prípadne nakrájať to ovocie na menšie kúsky. Ďalej budeme potrebovať 2 vajíčka. Kypriaci prášok do pečiva úplne postačí polovica balenia. Približne 30 gramov vlašských alebo pekanových orechov. Ja mám to šťastie, že mám od babky domáce vlašské orechy, takže použijem tie. No a samozrejme ešte sladidlo. Dnes budem používať agáve sirup, ale prakticky môžeš použiť sladidlo, aké máš rada. Ja mám veľmi rada aj čakankový sirup, prípadne xylitol alebo iné alternatívy sladenia. Ideme na to. Priprav si 2 väčšie misky, pretože budeme zmiešavať jednu zmes a druhú zmes a potom to celé dáme ešte dokopy. Takže do prvej nádoby si najprv zmiešame tvaroh. Všetok tvaroh, máme ho teda 250 gramov. No a ten zmiešame s vajíčkami, 2 kusy a tiež s pripraveným sladidlom. Ja to dávam tak relatívne od oka, budú to približne 2 polievkové lyžice, zase závisí od toho, aké sladidlo použiješ, ale tiež aké sladké to máš rada. Takže túto prvú zmes si dôkladne premiešam. A do druhej pripravenej nádoby si zmiešam múku spolu s tým kypriacím práškom do pečiva. Ako som už spomínala v úvode, bude stačiť polovica balenia, čo je približne nejakých 6 gramov, ak máš to štandardné 12 gramové balenie kypriaceho prášku. No a zmiešame to spolu. No a v úplnom závere zmiešavania všetkého dokopy primiešame tú zmes pripravenej múky s kypriacím práškom do tej prvej zmesi a až potom, ako to dôkladne vymiešaš, pridaj na záver to ovocie a orechy. Môže sa ti stať, že bude tá zmes príliš hustá. V tom prípade úplne v pohodičke pridaj trošku mlieka, buď krauského alebo nejakú rastlinnú alternatívu a bude to v poriadku. V závere miešania by to cesto malo byť také lepivé, no a ešte tam pridáme ten zvyšok slivky a približne 30 gramov orechov. Snaž sa to dôkladne vymiešať, aby sme teda v každom kúsku nášho koláča stretli aj tie orechy, aj slivky. No a toto množstvo sa presne vojde do formy na biskupský chlebík. Ja som si veľmi obľúbila silikonové formy na pečenie, či už mafínov, bábovky, alebo teda aj akéhokoľvek koláča. A ešte jedna poznámka z praxe. Zistila som, že dvojnásobok tejto zmesi sa presne vojde do malej tortovej formy. Samozrejme to v rúre ešte trošku narastie vďaka tomu kypriacemu prášku. Takže približne polovica tejto formy po dopečení bude plná. Ako som sľúbila, veľmi jednoduchý postup, všetko sme zmiešali dokopy, no a idem to dať piecť na 170 stupňov, približne 40 minút, samozrejme sem tam sa na to aj pozri.
Vážení, máme hotovo. Upečený pohánkovo-tvarohový koláč so slivkami. Poďme sa pozrieť, ako vyzerá zvnútra. Vonia perfektne. Ja osobne mám veľmi rada tento koláč na raňajky, prípadne nejaký rýchly olovrant. Dobrú chuť.